iubi pomaranțe, rada ta țuina e tanțe, chidina le e șapania, tanțuie dobile orana. Ce-o robici? Kašlem na to. Drahoš. Ja viem tancovať. Akorát neviem tancovať tango a tieto vaše blbosti, inak tancovať viem. Hej, ty vieš tancovať? Samozrejme, že viem tancovať. Dobre, tak nám to dokáž teraz. Ja ti budem robiť ako ženu a ty tancuj. Poďme do tanca, ideme. Zase. Drahoš, pamätáš, čo nás učili na vojenčine? Veľa potu na cvičisku, málo krvi na bojisku. No takže nevydumuj a do tanca, poďme. Ale veď ma toto zabije. Ma už slezina z toho bolí. Hej. Potrebujem vydýchnuť. A sexovať v dodávke môžeš. Z toho ťa slezina nebolí. Aj z toho ma bolí. A nie len to. Chvala Bohu, že nás Larisa pristihla. Zachránila mi tým život. Počúvaj, poďme radšej ku tvojej tajnej misii. Ty na to musíš ísť prefíkane. Rozumieš? Jedno kolo zatancuješ. Zvládneš. Zvládnem. No. Potom, keď si pôjdete vydýchnuť, naleješ do nej 4 deci vína. No aj pol litra môžeš. Ona sa pripije a začne rozprávať. Čo keď nezačne? No a koľkokrát ste sa doteraz stretli? 3-krát. No a vytiahol si niečo z nej? No, nič. Je úžasná metóda policajnej práce. Však ona ťa využíva jak eurodotácie. Ale to vôbec nevadí. Ono vieš, človek si vypije, začne tancovať. No a potom ti možno povie všeličo. Tak má to logiku, no. No, takže to znamená, že teraz nemáš inú možnosť, ale začať vrtiť bokmi. Takže, Miša, zapni hudbu. Risko, počkaj trošku. Ja už som takisto unavený. Ja potrebujem zjesť dačo sladké. Ja sa potrebujem na 20 minút natiahnuť. No, takže vyhlasujem prestávku. Što? To nedumáte vážne? To jakú máte formu? Jeden lepšie, jak druhý.